Je tu ďalší diel série Anglicky s jedlom. V dnešnej lekcii sa budem rozprávať o svojich maznáčikoch. Sing. Spievať. With. S. Rabbit. Králik. Music. Hudba. Made. Made. Urobený. Sing. Spievať. Hamster. Škrečok. Garden. Záhrada. Parrot. Papagaj. Is your hamster black? Look. Black. Je tvoj škrečok čierny? Where is my rabbit? Kde je môj králik? You have a beautiful black dog. Máš pekného čierneho psa. Alebo máte pekného čierneho psa. I have a black rabbit. Mám čierneho králika. My cat eats cheese. Moja mačka žerie syr. Náš papagaj žerie chlieb. Our parrot eats bread. This is our cute black cat. Toto je naša rozkošná čierna mačka. Náš pes je veľmi rozkošný. Our dog is very cute. My dog eats a lot. Môj pes veľa žerie. Our parrot eats bread. Eats. Náš papagaj je chlieb. My cat eats cheese. Moja mačka je syr. I love my cute hamster. Milujem. I love. Môjho rozkošného škrečka. My cute hamster. Ty máš papagája? Do you have a parrot? Ty máš skutočne veľkého papagája. You have a really big parrot. Perfektne.